Dobre, kto vidí? Kto chcem, aby tú tyčku, kam môže skočiť? Idem. Ty si koľko? Myslíš, že žije? No tak, ty si jebli. Golo, žiješ? To je mŕtvy. Ideme. To kurva, čapa. To je nejská jako na sebole, to čampoval vole. Čo vlastne vydával také zvuky ako hráč. No akože ako ty, že on spieval. Však ale Mimik nie default? Je. No. Už je? Je? Nie, však... Ty si povedal nie? Ja som povedal nie. Aha. No hej. Lebo to sme si navodovali a to bol extrém. Ja som píšu. Prečo som vo vesmíre do piče? Nie, nepíšu. To nepíšu. Ty už si ho zviatol. Je? Nie je. Čo si povedal? No, je. Nie je. Čo? Teraz som ešte viac vetený na to. Dobre, ja som proste vo vesmíre niekde. Haló. Čo ma ejectili, čo som Aoni impostor, alebo čo? Ja zapal Among Us, no. Však minule, keď som to zapol, tak som bol v menu normálne. Prečo som teraz nejakej piči? Nemôžem ani vyescapeovať nič. Dostal ban. Ale to kompanii. Super, za minútu hrania. Tak to je sila. To je kompanii? Kompanii? Od všetkých teraz. Ja si tu oberám kura. Teraz. Oberám, kurá. Ja budem oberať hrozno v sobotu. Áno? Ha? Brigádko? Žaba zadarmo jedlo a tak si žije fajne. Tak kde sa pestujú kuraťa? No, pri hrozne. Jaj? A sa pestuje kuraťa? Áno. Kuraťa. Čo tam huláka dáka žena, jebe jej? Nie je ten polo. Reinštaluje to. Jeb na to. Prečo? Welcome, okej. Lebo mu to nejak nejde. A už je tu. Store. Sorry. Ty si dement. Posledný krát to bolo. Však povedal, že 12. nemáme hovoriť Emor, ty, A Krisa. ty... Ty Krisa. O kurva. Počkať. Na tom, ono. Sa už mu to, nebojte sa nič. Ale pagan. Hej, sekundu. Utico. Sekundu. Počkaj, ja sa viem zmiešať cez Stream Deck. Také pravidlo bude, že žaba ide všade prvý. Okej. Nie, nesúhlasím. Tak je okej, jebe ti. Žiadne okej. Už si mi na to kývol, more. Tak tancujem. Golo. Prečo? Neviem. Však to sa dá tancovať. Koľko to našli, už to našli, pozri sa. Jednotku sa tancuje. Dvojko sa... no. Ukazuje. Golo. Dobre, idem vybrať. Čo, neviem čo kde. Idem vybrať mapu, jasné? Čo sa smejete? Len zlou rukou to je, no. Čo už? Potom straš túto paku. Jak mu to presali? Ja som pravák do piče, prečo to robím ľavou rukou? To je nie imerzívne dostatočne pre mňa. Počul si to? Ne, to bol žaba huláka, určite. Žaba! Ticho! Dobrá. Oh. Tá, kurva. Ne. Auj. Au. Ne. Okej. Počkaj, to nie sú útočné. Sú! Nechoď. Ty more, že... Tu som more. Ty ti len zoberú veci. Pagan, zochol? Ja teraz pozerám na kamery. Srčka. Dobre, Golok, máš full HPčka? No. No dobre, hýbajte dvaja. Sú tam dvoje zamknuté dvere, môžete si vybrať, ktorými pôjdete. Hup, šup. Ne, žaba zbaveleť. Dobre, poď. Jak sa... Jak rozjebali tie dvere. V piči. To je mŕtvy. Čo? Jak to, že žije ešte?
není. Dobre. Som mŕtvý. Som mŕtvý, som mŕtvý, Skapal, nie? som mŕtvý. Co nie, to je pôjde to... Joj. Čo sa robíš? No, že ma Dobre, poslala som player na one. misiu. Som počul, že žaba je zbabelec, ty vole, keď ste išli. Ani kokot, mám zamknuté, ani kokot, drž pič. Za to, keby som my dva išli henta pohoda, som to chytil. Mŕtvo je to žaba. Čo ho zabilo? Čo sa Čo ťa zabilo, ty retard? Dobre. Boli na mojej lodi. Most paranoid employee. Laziest employee, kolo? Ale snad, profitable. Žaba. Počkaj, my nemáme ani nič, že máme do piče! Kurva žaba, to si dojebol. To je tvoja chyba žaba. Jak to beží. Ja tam neviem. Kámo, čo robíš? Žaba, neposlám tú misiu, to žijeme. Počkaj, žabu, neže... Nie! Kde je? Už ho nie je. Kde? Halo, Ty sa musím vás znova pozvať, nepripojíš. prosím. Ale ty sa nepripojí, on sa nepripojí, keď si to pustí. Nedalo sa mi vrátiť späť do menu. Do piče. A pak to pustil za dôvodu. Čiže ale tak prečo sa odpojil? Vy ste nevideli, čo ma zabil? Či videli ste, čo ma zabilo? Nie. Ja som myslel, že ťa zabila nejaká gravitácia alebo niečo. Zabilo ma tá veľká zubatá kokotina. Ja som ju videl, jak sa klipuje cez ony, cez stenu, ale ja som myslel, že sa mi to len zdalo. A teraz si chcípol. Tak si predstav, že ja som tú loď zobral do vesmíru. A tie vyjebané zvery zostali na tej lodi na boku. Ale keby si nebol otvoril dvere, tak by si spolu prežil, ne? Či? No, asi hej. Dobre, to neriešime. Isto by sme neprežili, no musíme ako kot. Dobre, už som sa mietol. A ja, pána máš. Oštáte prosím ťa, loďte, toto tu schováva, jaký legend. Čo? To je Dežo! Ej, Dežo! Bože, ako to, že vy tu máte... Pagan, prečo máš svetlo, keď tu je tma? A poď, aha, dobre. Prečo tu máš svetlo, keď tu je tma? Pýtam sa, piče. Dobre, vidíte niečo? A nie, ideme rovno. Útok! Dobre, sa rozdielme na dvoch. To čo je? To čo je? To čo je? Kde sme? To je nejaký golem? To čo je? Ja aj toto som videl, no. Transformer. Dobre, výmena. Hej, Golo, výmena! Aha, Golo, to čo ty tu? No však žaba povedala, že výmena, tak som prišiel tu. Ja aj tak Kovi. Kde? Kovi! Tu som. Choď za žabou, na druhú stranu. Okay. Golo, došiel sem. A zase som mi stratil. Golo! Musíme aspoň jeden deň spraviť. Vy čo ste tu? Ty čo sa... Však mi srdco zlyhalo. Však sme mali na druhej strane, nie, žaba? Tu nie, hovno. Čo ja som nič nenašiel. Ja. No taký modrý moč tu je. Dobre, kto vidí? Kto sa sem a vidí tú tyčku, kam môže skočiť? Idem! Ty si koko. Myslíš, že žije? No tak, ty si jebli. Golo, žiješ? Ideme. To je mŕtvy. Ideme. To kurva, žaba. Prečo? To je pičus. Halo? Kovi? No? Kde si? Nevedel som to nájsť. Kovi. Oni skočili sem a ja neviem, kde sú. A tam je nejaká tyčka asi, ale... Oni padli, že dole. No tak to horeli. Aha, Začal lietať. tesná plyn. Dobre, split. Steam leak detected. Dobre, poď. No, ja nevidím nič. Kde sú piči? Nevidím! Niečo po nás ide a nevidím ani hovno. Kurva. Ja sa točím v kruhu. Dobre, vidím už vidím. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the... Kurva. Do piče.
Kovy. Tak nič, tak odnesem aspoň Kovyho. No dobre no. Tak nič, ideme do piče. Nemáme nič proste. Umrel ako hrdina. Počúvaj, však jeho nezabol plyn, ale mína. Jaj, on utekal. Som čakal na tú vinu. Vlastne hej, však on utekal, oný. Preč a nevšimli sme si. Ja som povedal, choďte do toho plynu a žaba však mi mína. Čo? Z druhej strany išiel nejaký slimek, alebo čo to bolo. Ja neviem, čo po nás išlo, neviem, fakt. No škoda, že zlou rukou to je, no. Aj vám to ukazuje, že loďce 29-29, ne? Ani aký čas. Ho plácaš po ramene. Dous mu dávam palec. To je palec? To Hej, je palec. To je ukazovák. počkaj. Čo si tu nechal, boty? Paga to tvoja veľkosť. Ja mám 48. Ty čo máš plutvy? To sú však krásne topánky. Čo sa krásny, no? Jak ti dám taký krásny? Dobre, bude treba si resetuj hru, nič sa nedieje. To Sideshow Bob má také nohy. Tebe, 48, že to normálne vieš plávať vo vode jak ryba. 48 to je veľké jak moja hlava. Čak dostaneš kopačku. Aha, už zmizol. Ale by sa mal vedieť napojiť. Dostal kopačku. Dostal, no. Ale žaba, ty by si mal vedieť sa napojiť, keď sme ešte v lodi, ne? Akože ten jeden deň tak ja si nedokážem napájať, lebo tam sa nedokáže počas progresu napájať. Šaša krásny. Že šaša krásny. 10 sekúnd. Zalagovaný smiech, ty vole. No poďme do piča. Takže, Vyloženie normálne. Keby ťa to zabilo. ja tam počkaj. Tu není full damage, alebo čo? Ja som No je. užený teraz. Ale to nevadí. Tu je niečo vidno na tejto mape, tomu neverím. Počujete, jak je tvoj? No. Jak si Dobre. Super. Ježišmaria. Kurva. No piče, som 4 hitami. Kurva, mňa to čaplo zozadu. Haló? No, áno. Halo, presne tak. Na zdravie. Haló? Pagan je mŕtvý? No to neviem. My sme boli v tých tuneloch. Bol som v tých tuneloch a ja som Pagana stratil. Mŕtvý je. No. Tam je nejaký duch, alebo čo to je? On mňa naháňal nejaké novorodenie. Počkaj, ale toto je iné Futbalová teraz. lobda. Lobda. Kačička. Labdu? Mám lobdu. Labdu? Lobdu, hej, však normálne po bukovsky, ne? Mám kachenku. To našiel. Halo, halo. Ale, Víš, že... Ty debil. Víš, že nejaký videl. Jaj? hej, a my ďalčujeme. Ako? Lobda. Labdu? To je druhá už. Keď ma to niečo čapne zase za čelo. Dobre, to Stefan. Ja budem za tebou bežať, ja to mám piči. Tak zober labdu. Prečo jedna lopta ti zabere celú onu? Takže to je bullshit. Čo? To je lepšie. No to ty mi Počkajte, ja odnesem tú lobdu, ale... Čo ty, že vybal lobdu? To nič nie? Á, nie, to je ona. Čo to bolo? Ovocka? Kde? Kde? Ukáž. Kde som? Pič. Nie. Utekaj. Ja neviem, čo sa deje. Ten černok ide zase. Zas? Ibi Majga, do piče.
Ja nemám brinzu. Ja nemám proste brinzu. Išiel, dobrá, poď. Ovocka, kde? Tuto. Aha, tu je. Prázdny výťah. Kurva. Tu bola tá pičovina čierna. Aha! Tu piče! Kurva! Ty si zdechol pri tom výťahu. Ibi Majga ťa zabil. Golo, že ty si pašoval brinzu, že áno? Z kešmarku. Super. Hrám s chalami Little Company. Lobda. Dobre, lobdal. A nie, zastavil sa, povie. Lobda. Ďalšie. Ďalší lobdu, proste do it for the lobdas. A on ju odkúpol normálne tú loptu, tak to je sila. Proste Kovy saveol hru. Futbalista srdcom. Ešte tá hra vyzerá 100-krát horšie než Vanilla. Let's go. Mám síce 60 FPS iba, ale dobre, okej. Kovi, to čo máš na sebe? Jasne, že ty kokos, ty si teraz zoberie tie ktoré sú to. Ja neviem, ako vyzerám. Máte veľký cecky. Hej. Jo. Pozri sa na to, tak vyzeráš ty. Ja neviem, ako sa pozriem na seba. Kaš, Cčko. Aha, tak to vyzerám. Jo. Okej, počkaj. Stop! Moving, bitch! Poďeš Cčko, bolo na tom, že... Čo dal? Presta sa hýbať, kurva! Ježiš, moc! Stoj! Nastav... Nig! Áno, dole sme. Au. Počkaj, nepoď, že Kovi zdechol. Au. Ona ma uhryzla. Ale piču zdechol. Kovi! Ja nerob zle. On zdechol. Ale nezdechol. Kovi! Piče, nekrič. Sorry. Ja som hovoril, že nezdechol. Kovi, ja som ti veril. Oni hovorili, že si umrel. Ja som stál na výťahu. Dobre, ja mám v tme 20 FPS, to je výborná hra. Mám pivsony. Okej, nepadam. Nepadam. Aha, a ja čo ako? Ja som ťa headom right now. To čo je? Dobre, kurva. To čo je? Ne, prosím, nie! Dobre. Okej, bro. Of course. Počkej, nepoď, že Kovi. Ty vole, drž hubu. Nie, to si nemal vonku brať, to je iba vnútri musíš byť. Vzadu. To máš za to, ty svinia, že ste ma to nenehali dole. No. To máš za to. Čo? Zabud terén. Dobre, zabil ma Boruto. Okej, do piči. Som sa poslal. Na čo si tam išiel? Pro tú mŕtvolu aspoň. No, nedostavil som minus. Ty kokot. Dobrý mod. Hej, boj. Dobre, nemlac ty muž. Nesmol. No, to som si aj myslel, že takto sa stane. No nič. Hej, on je v piči. A kľúč. No tak to neriskujem. Pága za tvoje hrumba mína. What the fuck? Dobre. Hrumba mína. Ešte, že sa tam nejde ten Immortal Snail.
To bol problém. Ja idem tuto so Štefanom. Poďte ešte niekto, to sú backrooms. Pickles. Čo máš? Worky? Worky. Držíš? Tam ti to vytie. Nie, ja si zoberiem toto. Vajce. Vystieš to? Čo? Sem Fire Exit? Ani nie, nechci sa mi moc dneska. Leroy! To je karma. To je karma. Tak, ja si to idem odniesť do šipy. Prosím nie. Shut the fuck up. Pán slime. Jasné. Okay. Jasné, dobre. Ja sa proste nemám tam odtiaľ ako dostať. Ako budeme si kryť chrbát. Navzájom. Fire exit, OK. Ten dostal Silenta minule. Joj! Ježišmaria, prežili sme. No to keby sme skapali, no. Tam bola tma proste a zrazu bolo predo mnou SMGčko, že čo to tam bolo. Tured, no. Sa objaví. Jo, hlavne potichu. No, to bolo veľmi potichu. Tu je teraz napravo. Aeroplane! Ne? No jasné. Ja som vedel presne, že čo to je, som to videl. Ježiš, jak som sa ťa zľakol. Zľakol sa Pivsonou. Jump. Chlapi? Ste nažive všetci? Ešte? Kurva. Áno. Hej, práve som obišiel jedna pavúka, no. Môžem ani naháňať. Asi o mne vie, takže... naháňam ma práve. Teleport! Som na teleporte! Dobre, teleportoval som sa niekde. Ne, to je v pohode. Teleportoval som sa a teraz sa snažím nájsť východ. Vidím východ. Tie pivsony z predschodu ste zobrali? Prečo to je po mne? Pomoc! Kurva! Koľko ich tu je? Dobre. Prosím. Nemoutuj teraz, ty retard. Haló? Je ešte niekto nažive? Videl som plno sračiek okolo lode a neviem, čo sa teraz deje. Neviem, či tam sú mŕtvoli, alebo nie. Pagan, počkať. Dobre, no, super. Všetci ste mŕtvi? Kurva, akorát sme to chceli pozrieť. Ja milujem je rasista. Tak čo si myslíš o rasizmus? Čo si myslíš o rasizmusu? O rasizmusu, to je zase skloňovanie. Ja
je robot. Jedine on sa vtedy zapne, keď vypneme tú elektriku v byte. Je to vnútri proste. Byte. V byťu. Ja nemám vysielačku by the way, takže... Pred nami je British Land. Jaj to. Aj. Ja, on cúva za nami teraz. Aj nebo bulec. No, tak to je už len loot. Od smetí oný poklopec. Máme všechno? Ty vole, z neho to riadne cáka. Poďte! Počkajte. Adios, fuckeros! Jasné, no. Je jasné. No, okej, bro. Čo ti jebe mne na grcane? Prečo na mne sa to spawnujú tieto sračky? Pomoc! Ty, mne je zle. Prečo sa spawnuje na mne? Nie! Aha, veškerý ty monstra. Ja som chcel na ten zábradlý vyskočiť. Já jsem šel za ním a najednou se za ním rozběhlo takový velký zvíře. Scrap value on hand 80. Kurva. Kľúč. Let's go. Predať? Shut the fuck up! Ale sa neoplatí. 8 kill. Okay. Let's go. Ja som vás stratil. 8 kill, čo ti jebe? Aha, Blackjack. Prečo sme nehrali Blackjack? Joj. Sloty sú tu. Kovy. Dobre si nejaký skrap a poďme predávať. Držte tie sloty ďalej od Kovyho. Dobre. Dík. Ne, nezober mi tu zbraň, nezober mi tu zbraň! Poďte preč! On. Odstupte! Ne! Hajzel. Kovy. Dík, no. Tak by si bol kilometr od neho. Tam vypadá tá baterka, ale... Čo majú tu pregambliť? Honzo? Asi no. Nie, to je moja mŕtvola, ale... Ty gambliš pagonové telo. Áno. Porejdem pak gambli. A prehral s ním. Value 5. No, dobre, poďme. Po jednom. Dobre. Ja som hovoril, že po jednom. To ja som išiel prvý, prečo ste išli za mnou? Ja som išiel prvý. Jaj, to jsou kokotí. Čo? Oni jsou oba dva mrtví. Aha. Dobre, no. Já jsem si říkal, že jsem tu pas někde slyšel. Čo tam bolo? No jdi se kouknout. No neviem, či sa mi to úplne chce. Toho Kovyho sa nedá zdvihnúť, ale... Vysielačku, tak ja zoberám. Hodí sa. Nie, vysielačka sa nehádže, to musíš držať v ruke. Áno, presne tak. Sajna, na to můžu udělat. Pozor, Kovi, tam je ta kokotina na streche. Tady zde. Dobre. Já jsem nějaké nezdechol. Ne, Kto tu vás pije? Poušny. Chceš energiťák? Nie, ďakujem, nepijem energetiaky. Ja viem, že to robíš, ak som ho mal minulú tu. Fakt, máš jedno šťastie. Aha. Prebehol. To nie, to ja som o tom vedel, Kovy. To je akože... My nie sme rovnakí. Ja som to vedel, ale som to dodžol. Amogus. No tak to ani náhodou.
OK. What the fuck? Mám pocit, že ten přestup... OK. Tak nič, no, nepomohla. Sajna.